Otvorený list prezidentke Čaputovej Vážená pani prezidentka, dovolte, aby som so znepokojením reagoval na váš večerný status plný sebalútosti a vyhrážok voči Robertovi Ficovi. Je mimoriadne nevhodné, že v čase ťažkej sociálnej a ústavnej krízy na Slovensku ako hlava štátu opäť riešite iba samú seba. Nespomínam si, že by ste sa zastali opozičného lídra, keď ho vláda prenasledovala za vymyslené trestné činy, či keď ho plánoval zabiť mladý extrémista, ktorý vraždil na Zámockej. Nespomínam si, že by ste sa ohradila voči násilným prejavom LGBTI komunity pred Národnou radou, či v prípade vašich priaznívcov, ktorí sa mne a mojej rodine vyhrážali smrťou pod mojimi oknami. Ani mňa, ani Roberta Fica ste nikdy nepočuli vyplakávať, pretože rozumieme tomu, že do politiky patria aj emócie a tvrdší slovník. Ak nie ste psychicky pripravená na tvrdú kritiku, nech sa páči, nikto vás nenúti zotrvávať na vašom poste a príjmať kontroverzné rozhodnutia. Robert Fico včera veľmi slušne a bez akýchkoľvek invektív vysvetlil, prečo v strane Smer považujeme za nepriateľné, aby ste obchádzali parlament a uzurpovala si moc na Slovensku. Rovnako zdvorilo a slušne vám preukázal, že vaši nominanti sú prepojení s americkými záujmami a mimovládnou sieťou Georgia Sorosha, čo z hľadom na váš životný príbeh vo Via Juris neočkriepiteľne platí aj pre vás. Vaša hysterická reakcia iba dokazuje, že sme mali vo všetkom pravdu. Neponúkli ste žiadne vysvetlenie, iba emotívnu a slabosku sebalútosť, čím opakovane potvrdzujete, že nezvládate nielen svoju ústavnú funkciu, ale ani elementárnu, racionálnu komunikáciu a vecnú kritiku. Vážená pani Čaputová, my čelní dobre vieme, o čo vám ide. Snažíte sa vybúrcovať vašich násilnických fanúšikov, aby šírili nenávisť voči Robertovi Ficovi a spoliehate sa, že vám naklonení sudcovia budú opozícii zatvárať ústa. V mojom prípade sa vám to podarilo. Keď kontroverzný sudca Chalúbka, ktorý nevie vysvetliť stovky tisíc eur na svojom účte, rozhodol vo váš prospech a zakázal mi upozorňovať na vaše očividné politické prepojenia z USA. Ak takéto kroky proti slobode slova považujete za primerané, chápte, že vás čoraz väčšia časť spoločnosti považuje za hrozbu pre demokraciu na Slovensku. Prosím, prestaňte takto detinsky útočiť na Roberta Fica a konečne pochopte, že v demokracii je politická kritika vašej osoby úplne prirodzeným prejavom vašich oponentov. Ste vyhranená neoliberálna politička, zmarila ste referendum, podpísala nevýhodné dohody z USA a šírite militaristické a rusofóbne názory. Je pochopiteľné, že vás za to Slováci, ktorí sa hlásia k mieru s demokraciou, budú kritizovať. Ak budete za každým vyplakávať ako včera večer, neuveriteľne tým ponižujete úrad, ktorý zastávate. Čo tak konečne začať riešiť sociálne problémy občanov a nie dokola iba seba? Vaša sebastrednosť začína byť mimoriadne otravná. Vážená pani magisterka, ďakujem za pochopenie a želám vám, aby ste nemuseli čeliť takým vyhrážkam, akým čelíme my. Pri početnej ochránke, ktorou disponujete, by ste sa každopádne občas mohli zamyslieť aj nad tým, že na Slovensku ľudia majú aj iné problémy, než ste vy a vaše psychické rozpoloženie.